vítajte u ďalšieho videa. Dneska budem hrať Roblox. A neviem presne ktorú hru, ale asi toto. To sa hodí na toto video. Dobrý deň. No. Takže. Idem to hrať. Všetky zvuky sú vypnuté, ako v preskajšom videu. A OK. Empty. Akože z toho jedného. Toto bude dobré. Akože toto je pravda. Toto je pravda. Toto je pravda. Poďte. To som ja. Reálne mám počítač. Áno. No okej, není to bannuté, lebo toto je môj prvý YouTube kanál, takže áno. Ako viem toto skipnúť? Haló? Akože niekto má 0 a teraz ja mám akože v realite 20 niekoľko, keď sa pozriete na môj kanál, alebo 30, ja už neviem, bo ja sa nie každý deň pozerám na toto, na to, že koľko mám ja odberateľov, nevždy viem. No, toto je čo? Nemám také videos. OK, toto bude trvať len pár sekúnd. Hej, ale to ako sa, že... No tak krása. Fenky, OK, toto... Nie, toto nie, lebo ten list je niečo... Toto bude dobrá hra. Možno, že tam budú dobré obíčka, možno, že to bude dobrá hra. Nechcete vedieť, ako sedím, ale áno, dobre sa mi tak... Prečo nie? OK. Toto... Tu. Aký som malý. No už budem väčší a väčší. No. Drivers Premium. Toto je Roblox Premium. Thanks for buying. What? OK, toto je čudné. Ani nič nekupoval. Ale akože, what the heck? Taký budem obrovský ako ten stick meme, kde tá áno to. Ukážem, čo myslím. Ja myslím presne, áno, toto je jedna hra. Či video, je to toto. What the heck? Neviem, napíše stick. Sisk. A vidíte, čo myslím. Čo je toto? OK, to je nič nie. OK. OK, to je... Yes. Vidíte, ono mi to vyskočí a ja to len vyxnem. No. No som obrovský. Noob. To je čo? Join group. I join your head. Buddy. Ale asi toto nie je parkour. Čo mám tu robiť? Čo je tu? OK, zahrám si no. Ako predtým. To ani není hra. To je len
čakanie, makanie, akanie, taká. No. Toto je dobrá hra, toto som už hral. Let's play this. Every click one speed. Poviete, ja to klik. A počkaj, ja mám autokliker. Click app, no. Klik. Ja mám autokliker ešte rýchlejší ako to. Neviem ako to zapnúť. OK, nič. To je nič. A to je Robloxosa. Poďme robiť. Autoklik. No takže toto bude lepšie. Áno, neviem. Roky. Nie to je ešte rýchlejšie odo mňa. Ale vždy idem rýchlejšie. One van. No, OK. To je už tam starter egg. Ja chcem starter egg. Oh my god. Ide to vôbec? Áno, ide, áno. Do pekla. OK. Pá. No. Wow. No som rýchly. Potom bude ešte rýchlejšie ako to. Vidíte, on je... Čo? On je hacker alebo čo? Use the wins. To bude asi tak... 1000 Robuxov. OK, nie. Nepýtam sa, ale... On je rýchly. Do you want the rest? No. Oh! Lebo som pomalý ako pokojnic. OK. To pekná skoč! Oh môj. Áno, toto už bude na trošilinku. Dead! OK, I am dead. No už idem rýchlo. Rýchlejšie ako on. Uskoč! Oh môj. Ajaj. Ja tu budem spamovať. Ja to len budem tak ťukať si. Jej! Ten autoklik je... Ten môj auto... Počkať. Môžem klikať ako... No, cheater clicker nejde dobre. Mám dve. Ja mám. Počkaj, ja mám Robuxy. Môj. Vidíte, ako rýchlo idem? To čo bolo? Bože. 9 Robuxov, prosím. OK. Jaj. OK, budem mať toto... Dog. To je bude... Dead. Jaj, bože. Môžem mať... Wow, máme Robuxy niekoľko. Vidíte, ako to... Ja zabudnem, že lietam. OK, nie. What? Nebudete
pozerám na všetko. Len maličký klik a run! OK. 0 wins. Ty máš 0 wins, buddy. No tam by som vedel bežať. Run! Run! Koľko má winov? Win. What? Nemám už Robuxy? Krása. Autoklik. No. Takže keď už nemám na to Robuxy... Oh, wait. 9 Robuxov. Nemám. No potom uvidíte, čo sa stalo na konci videa. No. Speed 1 million. Stojí, ježiš, aké je to drahé. Bože. No, takže táto hra ani Vačke nevie hrať, no. Není koniec videa. To neviem, ale... 6! No tak asi neviem, čo mám robiť. Ale... No ešte jednu malú sekundičku, kým mám čas. Tak vám niečo ukážem. Marketplace. Urobil som tričko a nohavice. No, takže to je celé video a potom budem hrať Burger the Pizza Place. Papa.